My sme boli trpezliví a čakali sme na písomné vyhodnotenie rozsudku Najvyššieho súdu Slovenskej republiky ako dovolacieho orgánu v prípade bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika. Samozrejme, že samotné rozhodnutie, ktorým dovolací súd zrušil právoplatné rozhodnutie o odsúdení Dušana Kováčika, sme privítali, ale všetci sme čakali, čo všetko dovolací súd povedal v odôvodnení a prečo vlastne pristúpil k takému kategorickému kroku, že zrušil právoplatný rozsudok voči bývalému špeciálnemu prokurátorovi Dušanovi Kováčikovi, ktorý bol odsúdený na 8 rokov trestu odňatia slobody, z toho 4 roky si už odsedel, pokiaľ ide o výkon väzby. A potom už samostatný výkon trestu odňatia slobody.